Takže ahoj lidi, já vás tu vítám pri novom videu z Brawl Stars. A dneska to bude odhalovanie secretov. Niekde som načúkol aj to, ale chcel som to. Vidíte toto oko tu? Tak kde by to mohlo byť? Práve že tu nasedím. Tu je to oko na tých vetuškách. Na hlave to má. Takže. Poznáte to Bernányho? Bez skinu? Tak asi nie. Vidíte tohoto smajlíka? Kto ho ešte má? Blok nie. Pozrieme sa aj na Rika. Nemá. On má nejakého smajlíka? Nemá. Tak idem ďalej. Edbit je také neviniatko. Ale v skutočnosti to nie je neviniatko. Vidíte? Vidíte? Že tam je taká smajlík. Tak idem ďalej dole. Tik. Vidíte toho pedu smajlíka? No, keď vidíte. Tu asi není žiaden. Tak, idem dole. On nemá žiadneho smajlíka. Frank není robot, takže... Joj, kde by mohol byť? Vidíte toho smajlíka? Videli ste ho. A napíšte mi do komentárov ďalšie secrety, aby som to mohol natočiť a spraviť reakcii na to. Tak, pušneme v tomto videu na stav, no na gadget. Takže. Tak, po toto video by to bolo všetko. Dúfam, že dáte like, odber a zvoneček. Dúfam, že sa vám také secrety páčili. A ja sa s vami lúčim. Dajte like, odber a zvoneček. Dajte na toto video 2 lajky, aby som natočil ďalšie dielo zo secretov. Keď ich nájdem. Tak čaute.